Dobrý deň prajem, milí priaznivci Slovenského národného divadla. Práve teraz za týmito stenami odohrávajú skúšky na predstavenia, ktoré by ste určite mali vidieť. Takže čo sa týka činohraného predstavenia, ako to tu máme napísané, by som si vybral predstavenie Lakomec od pána Moliéra. Je považovaný za najväčšieho spisovateľa komédií a práve v tejto hre rozoberá medziľudské vzťahy, náboženské nejaké tie nesváry a politické nezhody. No hlavne rozpráva o tom, že sú naštrbené medziľudské vzťahy a rozpráva o ľudskej hlúposti. Je najstrašnejšie klebety, valia sa po vás zo všetkých strán. O tom, aký ste lakomí! Vraj si dávate tlačiť osobitné kalendáre s dvojnásobným počtom pôstnych dní, aby ste ušetrili na jedle! Keby som si mal vybrať predstavenie z opery Slovenského národného divadla, tak je to určite predstavenie Turandot, pretože ju napísal jeden z najväčších skladateľov opier, pán Giacomo Puccini. Je to jeho z posledných produkcií vôbec. Veľmi rád by som vám odporúčil predstavenie baletu Slovenského národného divadla Popolvár. Je to rozprávka dvoch dejstvách, ktorú naštudoval choreograficky Jan Ďurovčík, hudobne podložil Anton Popovič a libreto alebo príbeh napísal Lubomír Feldek. Každopádne je na vás, aké predstavenie si vyberiete. Tým pádom vám aj želám ničím nerušený zážitok. A ja už budem musieť odísť, pretože za chvíľu začína skúška. Dovidenia!